Ahoj! Vítam vás u dnešného videa. Dneska to je špeciál za 300 odoberateľov. Samozrejme trochu ho skrátim, tých vecí je oveľa viac. A ešte jedna vec. Ak u mňa nemáš odber, tak ho hneď daj. Blížime sa ku 400 odberom a väčšina ľudí, čo ma sleduje, viac než polovica, u mňa odber nemá. Špeciál za 300 odoberateľov je zaujímavosti o mne, o mojej zbierke a o jazdení. Takže ako prvé si dáme zaujímavosti o mojej zbierke. Prvá zaujímavosť je, že moju zbierku zbieram veľmi dlho a to je napríklad od takých 4 rokov asi, možno, no vlastne tak od malička. Prvý môj koník bol v mojich asi 3 rokoch a to bol ale nebol šlajch teda. A potom prišiel môj druhý koník, už bol zo šlajchu a je momentálne tu. Toto bola Sandy, ktorá bola biela, už bola skoro žltá a urobila som z nej vlastne CM-ko alias Repainta. Takže toto bol môj úplne prvý kôň, ktorý teda ešte teraz je živý, pretože môj úplne prvý kôň už živý není. Ak vás zaujíma ďalšie moje veci o nejakej zbierke, tak si pozrite Šlajch kolekce Česká edice, nejak tak sa to volá u mňa. Ďalšia zaujímavosť o mojej zbierke je to, že tento rok, v roku 2025, som nazbierala asi že 100 dačo modelov Šlajch nových. Medzi jedného z nich patrí aj tento tu Friza, ktorý je úplne najnovší. Najobľúbenejší kus v mojej zbierke je toto ležiace žriebetko, ktoré nemám veľmi dlho, mám ho veľmi rada v mojej zbierke. Je to konkrétne halflínske žriebetko z roku 2004 a u mňa sa volá Misty, ale to však ešte uvidíte v prehliadke mojej zbierky, ktorá bude niekedy na začiatku roku 2026 v januári a po februári. Nebudem sľubovať presný dátum, pretože viem, že to ako vždy nestihnem. Ďalšia zaujímavosť je už však o mojom jazdení, ktoré momentálne asi vykonávam už nejakých 9 až 10 rokov. Skôr tých 9, 10 bude asi, že o nejaký rok, ja neviem, už konkrétny dátum fakt neviem. Áno, počuli ste správne, o rok to bude 10 rokov, čo jazdím. Naučila som sa jazdiť na ranči svätého Františka, kde som jazdila dobrých 8 rokov. A odjazdila som tam, že úplne skoro všetky kone, skoro. Asi, že na 2-3 koňoch som nebola. Vrátane súkromných, na súkromných samozrejme som nebola vôbec. Inde, z dôvodu toho, že som sa presťahovala asi v októbri, nejak tak to bolo. Zaujímavosť, ktorú možno niektorí viete, možno nie, je to, že z koňa som spadla iba raz. To z konkrétne koňa menom Ríša, tu hore máte jej fotku. Som už presunula k zaujímavostiam mojich osobných zaujímavostí. Čo sa týka môjho trošku osobnejšieho života, ale samozrejme nie až takého osobného. Ďalšia zaujímavosť je, že chodím na výtvarnú asi od úplne od 1. ročníka chodím na výtvarnú, ale do základnej umeleckej školy som začala chodiť až v 3. a pokračujem v nej doteraz. Momentálne chodím na súkromnú umeleckú školu, a som sa presťahovala, takže chodím do nej len 2 mesiace. Ďalšia zaujímavosť je, že mám WhatsApp Books Girly kanál, kde píšem väčšinou o knihách. Ďalšia zaujímavosť je, že nezbieram len šlajchy, ale zbieram aj knihy. Lenže knihy mám momentálne niekde inde, takže vám ich nemôžem ukázať. Ďalšia zaujímavosť je tá, že chodila som do Ačky, a teraz chodím už do triedy C. Ďalšia zaujímavosť je, že sa volám Zuzka. To ste určite nevedeli, pretože určite som to nehovorila na kanáli aspoň 100 krát. Ironicky ľudia, dobre? Podľa mňa to na dnešné video stačí, lebo malo byť predsa len kratšie, ako som hovorila na začiatku. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem, že ste dopozerali a nezabudnite dať odber, prosím. Fakt, dajte ten odber. Je to maličké tlačítko odoberať a môžete stlačiť aj taký zvonček, kde vám budú chodiť všetky upozornenia. Teda tým, ktorým sa to dá. Čaute.